Takže predstav sa nám a povedz, čomu si tu. Dobre, takže ja sa volám Petra, ale ľudia ma poznajú na internete pod menom Lady Oscar v našej komunite. Kvôli čomu som tu, v prvom rade robím prednášky, v druhom rade robím kostýmy, čiže vlastne som tu na to, aby sa ma ľudia pozreli, aby sa ma odfotili a mám tu aj kamarátov a je to niečo, o čo sa zaujímam a chcem sa aj aktívne hlavne zúčastňovať fandomu. Teraz tá istá otázka pôjde na teba. Predstav sa nám a kvôli čomu si tu dnes. Takže ja som Miu, Martina Veláková a ja organizujem cosplay súťaž, cosplay divadlo a všetky veci hľadám kostýmov a súťaží. Potom ešte prednášam a som tu, alebo začala som chodiť na tieto festivály preto, lebo som bola veľký fanúšik anime, fantasy a kníh, čiže to vlastne ma sem priviedlo prvýkrát. Už to veľakrát, keď rátam aj anime show, ktorá sa deje vlastne v marci a Comic Salon dvakrát do roka asi 6, 7, 8 krát, tak nejak. Čo prezentuješ? Ja som v štýlu Lolita. Toto by malo byť trošku do steampunku urobené, ale v podstate je to Lolita, čo je japonský štýl inšpirovaný viktoriánskou érou a rokokom. Čiže je prezentovaný veľkými sukňami, potom búskami, zvolánikmi, dážničkami, slnečníkmi a podobne. Super, díky. Tak tá istá otázka, čo ty prezentuješ? Čo prezentujem ja? Tak ja som rada, dávam vymýšľam originálne kostýmy, čiže ja nemám cosplay, nie som žiadna konkrétna postava. Väčšinou sa inšpirujem od burlesky cez, čo ja viem, 20. roky, rokoko, barok, cybermoda, alebo god, alebo niečo alternatívne. Toto je konkrétne niečo ako smrť. Alebo nejaká temná vdova, nejaká temná dáma. Super, super, super. Ty si sa určite tešila sa. Prečo je pre teba také špeciálne túto, na tohto ročnom? Tak ja sa teším na každý. Okay. Aj sa trochu obávam. Väčšinou, lebo to z toho organizačného hľadiska je to trochu také, že náročné. Teším sa na to, že uvidím ľudí, ktorí sa dávam len dvakrát do roka vlastne na anime show alebo anime show alebo v Mixalone. Plus teším sa na svoje prednášky, na prednášky iných ľudí a v podstate na celú túto, tú, čo tu je. Takže nie je to nič konkrétne, proste je to tak ako balík. A je niečo špeciálne v tomto roku, čo inde inokedy nebolo? Ale pre teba osobne. Vieme, že je tu teda fotoštúdio a pán Ishikawa, ale je to niečo také, čo minulý rok nebolo pre teba? Pre mňa? Neviem. Asi ani moc nie, väčšinou sú také podobné. A ja viem. Ty vieš čo? No ja som, tohto roku som posielala poviedku do súťaže, tak som veľmi zvedavá, ako sa umiestni. Ako sa volá? A neviem, či to mám prezrázať, môžem? Volá sa Myšlienky z Kunu. Tak držíme palce. Ďakujem. Vy sem teda chodíte furt, teda každý rok to znamená. Áno. A čo by sa muselo stať, aby ste jeden rok vynechali, alebo na budúci rok neprišli? Pre mňa je to úplne konkrétne, ja keď... Keď sa mi vlastne dostane do konfliktu môj štúdium, alebo teda študijná činnosť, respektíve profesijná činnosť, tak kvôli tomu tu neprídem. Ináč len veľmi ťažká choroba. Super. A čo by sa musela u teba stať, aby si neprišla? Veľmi, veľmi ťažká choroba, pretože už som to bola aj chorá. Ja si v podstate nemôžem dovoliť neprísť. Tak z organizačného hľadiska, čo pre teba znamená Istrakon, ale zorganizačná. Čo je ťažké spraviť, čo je ľahké spraviť a tak? Vyhovieť všetkým ľuďom je určite najťažšie. Pretože každý má iné požiadavky, ja v podstate len tú súťaž mám na starosti a teda cosplayovú súťaž a cosplay divadlo a snažím sa, aby v podstate všetci ľudia, ktorí na tú súťaž prišli, boli spokojní a aby som proste im vedel pomôcť čo najviac a to je asi na tom najťažšie. A potom ešte, aby tu všetko dobre prebehlo. Po chvíľočku bude finále cosplayu. Hej. Čo tam uvidíme? Čo tam môžu ľudia vidieť? Takže uvidíme top 15, 16, pardon, tento rok je to 16 najlepších skupín individuálov, pretože máme aj skupiny, aj individuálnych ľudí, teda samozrejme jednotlivcov. Čo je super, že tento rok máme veľmi veľkú väčšinu šitých, komplet šitých cosplayov, pretože samozrejme začínali s tým, že ľudia si to rôzne skladali, si veci, ktoré majú doma, aj boli také jednoduchšie a od roka na rok sú tie súťažné cosplaye nie len lepšie, ale sú aj šité, v podstate celkovo je to také, mám lepší pocit z toho, prezentatívnejšie, každý rok mám lepší pocit, ale ten pocit sa musíme ťažiť z toho, že jak sa vyberá ťažko, pretože je to naozaj veľmi ťažké, ale mám dobrý pocit z toho, že naozaj tie cosplaye sú naozaj dobré a môžem povedať, že Slovensko postúpilo o úroveň vyššie zase. Na toho, čo toto sa deje, už ľudia v kostýmu prechádzajú a zrejme sa asi prihlasovali do toho cosplayu, máš už vybratých, že asi
favoritov vybratých mám, tých hovoriť ale nebudem. Okay. Ale treba povedať, že veľa ľudí, ktorí tu sú v cosplay oblečení, alebo teda v nejakom druhu kostýme, či už je to nejaká postavička, alebo ako napríklad podobne Peťa, že originálny kostým, veľa ľudí nesúťaží. Povedala by som, že každý taký tretí človek tu súťaží, možno štvrtý.